Cítiš sa, že si v situácii, kedy si už urobil všetko, čo si mohol alebo mohla a už nevieš, čo ďalej. Vítam ťa pri ľahkom obede Božieho slova. Niekedy si myslíme, že sila človeka spočíva v tom, že vždy a všetko máme pod kontrolou. Božie slovo nás však uisťuje, že silný človek napriek tomu, že nie vždy a všetko má pod kontrolou, dokáže dôverovať a byť trpezlivý. Dôvera a trpezlivosť totižto vytvára priestor bezpečia, v ktorom sa dokážu tvoriť vzťahy. Vzťah bez dôvery sa premienia na tyraniu strachu. A vzťah bez trpezlivosti na nás zasa ukladá neúnosné bremeno ťarchy. Zákusok. Možno čas, ktorý prežíváš, nie je až taký márny. Len ťa má naučiť dôverovať a byť trpezlivý. Prečo? Aby si sa stal človekom, ktorý dokáže vytvárať priestor bezpečia. Nielen z chleba žije človek. Ak vás, milí priatelia, toto videjko oslovilo, alebo ak viete, že niekto by potreboval počuť o tom, ako dôležitá je dôvera a trpezlivosť, prosím, prezdieľajte ho a pomôžte mi, aby sa Božie slovo šírilo ďalej.